Poznáte Robi? Tak sa zoznámte, toto je Robi. Robi je jedna z mnohých alternatív ku mäsu. Prirovnal by som ho asi najviac ku seitanu, pretože 30% jeho obsahu tvorí pšeničná bielkovina, teda lepok. Ďalej je tam pšeničná múka, červená repa, voda a zmes korenín. A kuchári z Južnej Moravy to robia naozaj dobre. Robi a ja sme spolu neboli dlhých 5 rokov. To je celkom dlhá doba. Idem ja marinovať a potom vám ukážem, čo sa dá z takého Robi vykúzliť. Robi sa správa úplne super, dá sa pekne krájať nožom a môžete ho nakrájať na kadejaké tvary. Toto budú nudličky. Dá sa samozrejme zohnať aj v tvaroch nudličiek, čiže nemusíte krájať. Ja dnes na Robi použijem zmes korenín a la gyros, ktoré si nasypem do misky. Pridám trochu oliváču, zamiešam, ja ešte vždy pridám trochu vody a Robi premiestním do misy a nechám chvíľu nasávať chuť korenín, kým ho hodím na rozpálenú panvicu. No a Robíky takto jemne poopekame na rozpálenej panvici, sú namarinované, takže netreba tam ani olej dávať, výborne. Marinované Robi a la gyros s dressingom tzatziki a zeleninovou oblohou. To je tak, keď zistíš, že nemáš doma tortily. Nie ste zvieratka.